Celé to začalo tým, že sme študovali v Nitre a ja som pri škole veľmi rada varila a tak som sa automaticky dostala k nejakým surovinám a tak. A pochádzam z dediny, takže som zvyknutá na domáce potraviny, moji rodičia pestujú, takže mať domácu zeleninu bolo pre mňa samozrejmosťou. A môj otec má farmu, on chová Mouflon Daniel a Highlandy, to je hovädzí dobytok. Takže ja som bola zvyknutá aj na mäso úplne čisté z prírody. No a vedeli sme o takejto firme, že funguje na západnom Slovensku. No a potom môj ešte vtedy priateľ Tomáš chcel, aby sme to začali v Košiciach. A ja som bol zase ten, kto mal odvahu. Takže my sme vlastne ukončili školu v 2014. A ešte sme mali taký ten mesiac, kedy nám povedali naši, že posledné prázdniny, tak si ich užite. Tak my sme celé prázdniny venovali tomu, aby sme zistili, čo ako vlastne funguje, neviem, buď živnosť, SROčka. Vrátili sme sa tu naspäť do Košic z Nitry, takže sme vlastne tu nikoho nepoznali a sme hľadali nových farmárov a dodávateľov a bolo to všetko takéto zisťovanie a vlastne sami sme sa hodili do života, do vody. Tak išlo hlavne o to, že sme vnímali tú zhoršenú kvalitu potravín a výrobkov, ktoré sú v obchodoch. A vnímali sme trend, ktorý prišiel zo západu, že ľudia hľadajú takéto kvalitnejšie potraviny. A jednou z takýchto ciest, ktoré sme videli na západe, bol práve debničkový predaj. My, keď sme začínali, tak my sme začínali hneď po škole a nemali sme skoro žiadne peniaze, takže vlastne aj naše náklady sme museli stlačiť na minimum. A vlastne do toho všetkého sme išli s takouto malou dušičkou, bez auta dokonca, takže sme nemali hneď od začiatku veľké oči a to bolo veľmi dôležité, pretože ak by sme išli hneď od začiatku do neviem akého auta, alebo do veľkého skladu, alebo do drahej web stránky, alebo niečo podobného, tak by nás to veľmi rýchlo položilo. Ale my sme všetko riešili tak nízko nakladovo, takže vlastne aj kvôli tomu fungujeme. Hneď sme si vybrali iba Košice, kdežto možno niektoré iné firmy si vybrali aj iné mesta a zistili po nejakej dobe, že to takto nie je dlhodobo udržateľné. Že si potrebujú vybudovať klientelu v každom jednom meste a to je veľmi, veľmi zložité a dlhodobé. Spočiatku sme si mysleli, že nebude problém v podstate reálne od nejakej babičky vziať nejaký sír alebo koláč a predať to ľuďom. Avšak tá byrokracia a hlavne legislatívna nás veľmi rýchlo naučila, že takto to nefunguje, že nemôžeme vziať, ja neviem, hociaký sír len tak od babičky, pretože babička musí mať schválenú výrobňu a to vlastne zmenilo veľmi pohľad na celé to debničkovanie a na to, čo nás vlastne čaká. Ak má niekto nápad, tak nech ide do toho. Ale musím tomu nápadu veriť. Lebo je to veľmi dôležité, aby človek veril, lebo naozaj prídu chvíle, kedy bude veľmi ťažko a vtedy sú tie hranice, vtedy sa to láme, či to naozaj chce človek robiť alebo nie. Ale momentálne žijeme v takej dobe, kedy aj my sami sa pohybujeme medzi veľmi veľa mladými podnikateľmi, takže je také pozitívne, že sa tak nejako zmáha, lebo aj keď sme sa veľakrát rozprávali s bývalými farmármi, alebo to už takou starou generáciou, tak oni boli všetci takí depresívni. Ale potom sme zrazu prišli ku mladým a oni to úplne inak vnímali, lebo máme tu takú tú vieru v to, že sa dokáže svet zmeniť. Alebo niečo v tom zmysle, takže určite. A samozrejme, že podnikanie alebo fungovanie v takejto sfére je o šťastí, o slobode, o tom, že človek naozaj síce môže pracovať dlho alebo niečo podobné, ale môjim kvázi šéfom je Tomáš a ja som jeho. Ale to je všetko, my máme skôr také, že máme to partnerské fungovanie, ale keď je človek v práci a mu dá niekto nejakú nezmyselnú úlohu, tak on to musí splniť, lebo šéf to povedal, ale tu sa porozprávame o tom, že takto to nemá zmysel a to nerobíme. Takže toto je veľký rozdiel.